Takže Lokomotíva Anička zaradzuje druhý rýchlostný stupeň. Sledujte, Deník Skorováko, Marna Lokomotíva musí zastať teraz na úrovni Fúrika. Na to už sleduje hlavná rozhodkyňa v bielej blúzke a čiernej modrej sukni zo železničnej spoločnosti Patrová. Áno, pozdravujeme ju. Kontrolujte, či Rušňov Uniš beží, vyberá Fúrik, pozbudujte ho. Jednu z nich! Takže vyslobodil Veroniku a Veronika sama do Filipa. Pozor na bok. Prosím, maximálno opatrnosť musí bežať naspäť do Lokomotívy. Opatrne, vezieš viac ako zlato. A pozbudujeme ho. Veronika šoferuj. Áno, do toho pozor na nohy. Domeniny nôh sa nepřipúšťajú. Háňa dnes posledných síl. Lukáš Švedan Rušňovodič už hádol Lokomotívu. A poprosím, vystúpiť, z Fúrika nastúpiť, celá posádka. A už Lokomotíva ide do cieľa. Zaradený prvý stupeň. Tretí, vidíme. 12 válcov, Tatra, motor, 930. A tretí zadržíme. Prískokov zavedením druhého rýchlostného stupňa. Láska dvoch komínov, takisto 12 válcov. Štartuje, musí zastaviť presne na cieľ. Pred prechodom. Prídavnú brzdu použili a vybieha kto? Vybieha z kabíny sám Savočínsky, Rušňovodič, Jano Lekman. A ten beží, pozvotujte ho do toho. Jani! Vyslobodte našu dobrovoľničku Miriam Kulikovú. Áno, vydala si správne, tá sa rýchlo oddala, teda dala. Dobre, takže pozor, Martinku nemá, ale beží vynikajúci štýlový Lekman. Nevidel, že na slovu sa 20 sekúnd stojí. Beží Rušňov. Vytváral z testu, bezbytočný, prieťahol a posil. Nastupuje, musí teraz radiť druhý stupeň stojka, odbrzdiť, počujeme vzduchový válec, odbrzdené a teraz hľadáme dvojku.